V pracovnom dokumente k iniciatívnej správe, ktorú som vypracovala v tomto volebnom období, som na túto tému napísala. Zdá sa, že rodina ako prvoradá inštitúcia socializácie zohráva najvýznamnejšiu úlohu v oblasti prevencie kriminality detí a mladistvých. Najpôsobivejšie snahy v oblasti prevencie sa zameriavajú na rodiny s problematickou mládežou, vrátane tých mladých ľudí, ktorí majú vážne problémy so správaním. Koniec citátu. Liberálna časť členov výboru, môjho výboru pre práva žien, zásadne nesúhlasila práve s touto časťou správy a žiadala, aby som pojem rodina, hlavne v súvislosti s žena a rodina, zo správy úplne vypustila. Zdôvodnenie bolo, že európska politika sa 30 rokov snaží oslobodiť ženu od rodiny a prijatie takejto správy by bolo hanbou Európskej únie. Ak s tým nebudem súhlasiť, tak výbor správu nepríjme. To som odmietla a radšej som správu stiahla z rokovania výboru. Európska únia musí začať brať vážne prirodzenú rodinu založenú na manželstve muža a ženy. Žiaden zákon by nemal stavať iné formy spolužitia na jednu úroveň s prirodzenou rodinou. Európa musí spoločne s národnými vládami vytvoriť také spoločenské a hospodárske rámcové podmienky, aby sa ženy a muži mohli skutočne slobodne rozhodnúť pre manželstvo a rodinu. Nespočetné prieskumy verejnej mienky v USA a v Európe ukázali, že medzi rozvedenými je výrazne vyšší počet depresívnych a nešťastných ľudí. Vedecké štúdie vo všeobecnosti dokazujú, že zosobášení ľudia sa cítia šťastnejší než tí, ktorí nežijú v manželstve a že ľudia žijúci v domácnosti s deťmi sú šťastnejší ako tí bez detí. Šťastie súvisí so slobodou, aktivitou, záujmom a zodpovednosťou. Citujem, šťastnými sa najľahšie stanú ľudia, ktorí sa dokážu slobodne pre niečo rozhodnúť, ktorí preberajú na seba zodpovednosť a sú aktívni, pričom si však zároveň zachovávajú široké spektrum záujmov. A práve to sa deje v rodine, preto ju treba podporiť. Ďakujem vám pekne. A vlastne som tu menu spoločenstva Matiek. Inak ma veľmi teší, že vás vidím naživo. Ja občas dostávam aj vaše také správy, informácie o vašej činnosti a veľmi ma teší, že to existuje, takže všetká česť. No, my sme vyvinuli s týmito matkami, s ktorými sa spoločne modlíme, takú vlastne... Čiže modlitby Matiek. Sú to modlitby Matiek, vlastne de facto je to teda organizácia, ktorú asi poznáte. Poznám, samozrejme. No a z toho sa vyvinula taká nejaká samostatná spoločenská túžba, vlastne, aby deti proste neboli infikované tou sexualizáciou, jak to teraz prebiehlo treba v Nemecku. Čítali sme tú knihu od pani Gabriele Kuby, sme z toho zdesené, samozrejme a nechceme to tu na, áno. No a my sme si, len taká otázka, proste povedali, že by sme mohli vytvoriť petíciu, tá už aj beží, všetko je napísané a je tam napísané, že si želáme vlastne v školách buď výchovu k etike, teda etickú výchovu pre neveriacich ľudí, pre neveriace deti, alebo pre veriace deti náboženskú výchovu povinnú a zároveň si želáme sexuálnu výchovu v diskurzu úcte k rodine, k rodičovstvu, k autoritám, hej? Teda vlastne a v tom veku, v ktorom je to vhodné, teda nie formou inštruktážie k sexu, dá sa povedať takto, hej, jak je to teraz de facto teda v niektorých krajinách. Tak by som sa len spýtala, pretože napríklad to katolické spektrum, na ktoré sa spoliehame, hej, nie všetci sú akoby tomu naklonení a hovoria proste, že školstvo je prelezené zednáčmi, hej, slobodomorármi a tak ďalej a že túto aktivitu, alebo proste zabezpečiť takto plošne výchovu na školách sa im zdá nebezpečné, hej. Tak sa vás chcem spýtať vy z toho svojho pohľadu, čo vy si o tom myslíte?
No ja môžem povedať skúsenosť zo Slovenska, pretože vlastne tam sa to podarilo ešte pred viac ako pred 12 rokami, kde sa prijal zákon, v ktorom je povinná náboženská výchova alternatívne s etickou výchovou. Čiže jedna z tých dvoch je povinná. A myslím si, že aj keď možno teraz trošku poklesol ten počet detí, ktoré chodia na náboženstvo, ale stále je to až do vysokej školy, aj na stredných školách, aj na vysokých školách. Podľa mňa je to dôležité, pretože to dieťa, tak ako nežije z malej násobilky celý život, tak nemôže žiť ani v tom náboženstve, alebo v tej etickej výchove len to, čo sa prípadne naučí od rodičov, pretože tí rodičia sú rôzne vzdelaní a tiež tá úroveň toho, majú dobrú vôľu, ale pokiaľ sa týka náplne, tak si nedajú toľko ako profesor teológie, alebo kňaz, alebo nejaký katecheta. A rovnako aj v tej etickej výchove, tak ako ten otec neučí matematiku, to dieťa až po maturitu, tak to je to aj v tej náboženskej výchove. A v tej náboženskej výchove to treba poňať komplexne, pretože potom tie deti, ktoré žijú možno len z vedomostí z toho útleho detstva, tak im to potom v období puberty už nestačí. A pokiaľ nemajú ten rozhľad, tak sa nevedia zorientovať. Ja by som vás chcela povzbudiť, aby ste to skúsili, pretože to náboženstvo nemôže tej spoločnosti dať nič zlé. Keď my budeme hovoriť o katolíckej viere, tak je to výchova aj svedomia, je to výchova k zodpovednosti, je to výchova, nemôže nás nikto obviniť z toho, že by sme nechceli vychovať slušných ľudí. A nakoniec aj v tých problematických situáciách ten človek, ktorý má citlivé svedomie, tak mu zabráňa, aby kradol, aby vraždil, aby bol nezodpovedný. Čiže je to aj pre to spoločné dobro, hej, nie len v oblasti viery, ale vôbec pre tú širokú spoločnosť. Takže ja si myslím, že aj vidieť napríklad rozdiel teda na Slovensku jednoznačne medzi cirkevnými katolíckymi školami a školami, ktoré sú štátne.